Český titul Matias Vacek nastupuje a momentálne má veľmi dobrú šancu získať titul aj v takomto profile. Matias Vacek je český šampión a pád v cieli. Bittner po ľavici, Petra Sagana, pred ním Matúš Toček. Vacek vyhral, no a tu vidíme ten kontakt s Bittnerom na páske. Matúš, či tam bol kontakt ešte so Štočekom, alebo... Myslím si, že so Štočekom tam kontakt nebol, aspoň nebol vidieť, ale ešte si na to počkajme. V každom prípade to bol veľmi tvrdý pád. Veľmi zlé je to, že to takto skončilo. Žiaľ, môže to mať aj nejaký... Sagan sa musí uspokojiť s pozíciou vicemajstra. ...to Slovákov za víťazným Matiasom Vacekom. Tretia pozícia by mala... Postavil, ale... Nahnevaný bol statočne. Ale...